napríklad otvorená alebo skrytejšia inflácia, čiže vy dobre viete, čo je inflácia, dúfam. Aj keď niekedy aj vyštudovaní ekonomovia nevedia povedať svojimi slovami a nerozumejú v podstate inflácie. Tak uvidíme. Možno sa to budeme trochu pýtať. Ak budem stíhať, škoda, že nemáme tie 3 hodiny aspoň. Ale zvládneme v každom prípade. Ja musím ešte povedať pár mojich východisk, lebo inak sa nebudeme dostávať na takú spoločnú bázu. Ak vás budem veľmi nudiť, tak môžeme do toho vložiť nejaký príklad, alebo možno nejaký vtip, ktorý sa týka ekonomických súvislostí. Dobre? V každom prípade mojimi východiskami, ktoré budú vážnejší, sú teoretické spontánny poriadok. Predpokladám, že aspoň tušíte, čo je spontánny poriadok. Zadefinovaný takými mysliteľmi, ako bol Adam Smith, Karl Menger. Poznáte Karla Mengera? Kto áno? Kto už niečo čítal? No, to bude podstatný ekonóm, ktorý vydefinoval tie peniaze. Kto sa chce venovať téme peniazy, mal by čítať aj Karla Mengera, zakladateľa rakúskej školy. Ale teda spontánny poriadok fungovania slobodnej spoločnosti s odkazmi Adama Smitha, Karla Mengera, samozrejme Friedricha Hayeka, toho predpokladám poznáte a ste niektorí aj čítali niečo. Neviem, do akej miery sa učiť jeho závery v jednotlivých témach ekonomických. Či už si to sociálne, verejné financie alebo práve peniaze. To neviem, či ste sa učili v rámci klasickej výučby. Takže moje teoretické východiska je najmä rakúska škola a ja som si dovolil niekoľko kníh vám tu ukázať, o ktoré sa niekto budeme aj opierať. Samozrejme, Ludwig von Mises. Poznáte Ludwiga von Misesa? Čítal niekto nejakú knihu od Ludwiga von Misesa? No, samozrejme, Martin. Výborne, ja sa teším, sa dvíhajú ruky. Ja tu mám ľudské jednanie, ľudské konanie, human action, ale to bolo vlastne samozrejme kniha, ktorá je široko zameraná vôbec na ekonomické myslenie ako také, ale v rámci toho sa venuje aj teórii peňazí do určitej miery, ale hlavne kniha Theory of Money and Credit. A potom sú to práce novších predstaviteľov rakúskej školy, samozrejme Karl Menger, ešte zakladateľ, ale novších, a to budeme spomínať napríklad Friedrich Hayek. Ja tu mám knihu, kto bude chcieť, môže si pozrieť, môžeme poslať elektronicky sú k dispozícii viaceré z nich. Kniha, ktorá vyšla v češtine v preklade pod názvom Súkromné peníze. A potom samozrejme také dôležité knihy ako od Mariho Rothbarda, ktorú mám tiež v dispozícii, ktorá pojednáva o vývoji a prechode od prirodzených peňazí k tomu dnešnému, teraz neviem názvom, absurdnému systému. Budeme si povedať, prečo považujem za absurdný systém. A teda, ktorý prináša negatívne dôsledky. Metodický pohľad, aby som vás ešte trochu unavil a potom už začneme teraz tou farbou. Metodický pohľad je teda optika liberálnych ekonomických škôl. Nie nezakrývam tento pohľad, liberálne ekonomické školy, ako to je môj pohľad, lebo to má byť v súlade so slobodnou spoločnosťou. A zároveň na tejto iba hodinovej prezentácii sa budem venovať tomuto pohľadu. Nebudem to porovnávať s hlavným prúdom ekonomie, s keynesiánsky orientovanými ekonomickými závermi a monetaristicky orientovanými závermi. Nebudem to porovnávať, pokiaľ by bolo záujem možno diskusii, ale ak by som to mal robiť, tak to nestiníme ani za pol dňa. Ale nám tu Miltona Friedmana napríklad za všetkým sú peniaze, tak to vyšlo v češtine, a to preložilo do slovenčiny, tak tá kniha je tiež ňou odporúčaná pre každého, kto sa chce venovať téme peniazy. Takže budem hľadať odpovede aj spolu s vami, v čom je teda ten finančný sektor iný ako nefinančný. Prečo je tak regulovaný, prečo nemajú a neplatia zákonitosti trhu. Nie som pak povedať, že čo je trh, ale pevne verím, že viete. Niekedy si človek myslí, že vie, ale
Nemusí to tak úplne byť. A kto vlastní teda naše peniaze na vašom účte, na mojom účte, na vašom účte, kto ich vlastní? A tak ďalej. To si môžete prečítať aj v článku v tom základných listoch, ktorý som doniesol. Ja začnem s tým, aké sú dnes deformácie a mýty z tohto uhla pohľadu. Prvá deformácia, ktorá je veľmi vážna, je, že ekonomické centrum častokrát, alebo zvyčajne to býva úplne centrálna banka, niekedy sú to aj štátne pohranice a tak ďalej, ale tá centrálna banka, ktorá definuje peniaze, to je tá myšlienka, že centrum dáva peniazom ich hodnotu. Navyše, tie dnešné peniaze sú symbolické, to sú symboly. To je tiež ďalšia súvislosť. Bez nejakého krytia, bez krytia komoditov. Napríklad zlato. A ja hovorím prvú deformáciu a tam sa spávam minimálne zo 4-5, takže neviem, či to samozrejme stíhate všetko zachytiť. Môžeme poslať potom prezentáciu. Nemusíte si písať veľa poznámok, píšte si len, čo vás napadne. A zároveň teda je to s vynúcovaným a výlučným obehom ako zákonné platidlo. Čiže dnešné peniaze sú symbolické, centrálne nanúcované a obiehajú ako zákonné platidlá. My nemáme na výber. To znamená, že nie je to ani možnosť voľnej slobody v oblasti peniazí. Diogenes, viete, kto bol? To nebol ekonóm, samozrejme. Vraj žil v Skúde. Tak on povedal, že peniaze máme, ale peniaze sú nástrojom v rukách politikov. Už vtedy to povedal. Odpozoroval, že politici naozaj majú záujem nejak riadiť peniaze, ale dnes ešte viac to platí, že peniaze sú hračkou v rukách politikov, pretože nie len to, že sú už teda takto monopolizované centrálnou bankou, ale zároveň sú aj značne regulované. A monetárna politika, ktorá sa určite ako samozrejmosť, je nič iné ako politika centrálneho plánovacieho monetárneho úradu, čo sme odmietli podobné inštitúcie z čias socializmu, čiže tá analogia je veľmi podobná. Pretože toto je inštitúcia, ktorá centrálne nariaduje a snaží sa dodať presné množstvo peňazí na základe ilúzie, že má dostatok informácií. Snaží sa presne stanoviť minimálne úrokovú sadzbu, čiže cenu na trhu a ďalšími reguláciami zasahovať do trhu, ktorý tým pádom už ani neexistuje. Zároveň dnes existujú bankovníctve značné regulácie, ktoré inak vyplývajú aj z jeho samotnej podstaty, kde banky držia len čiastočné rezervy. Takže vy máte svoje peniaze na svojich vkladoch, tak banka ich, hovoríme hlavne o vkladoch na požiadanie, tak banka ich nekryje svojimi rezervami. Je potom otázka, že do akého percenta, či sú 2%, 10% a tak ďalej, nemá 100% krytie, takže môže s nimi, s tou ostatnou časťou relatívne voľne narábať. Tam je potom tá otázka, že koho sú to peniaze. Ďalšie regulácie, dobre to poznáte. Štát poistuje